Viete, čo tým dotyčná osoba myslí? Kedysi svet, kedysi realita, kedysi vesmír povie, že vám nepotrebuje v živote dať viac. Viac peňazí, lepšiu kariéru, lepšie vzťahy, partnera, zdravie, zážitky, okolie, dom, byt, skúsenosti, zážitky, kvalitu života. Ja vám presne poviem, kedy si svet povie, že vám nedá viacej. Prvý bod. Keď nebudete vďační za to, čo máte teraz. Hovorím to často, keď kráčam po ulici, nájdem na zemi 10 centov. Viete, čo spravím? Aj napriek tomu, že som multimiliardár, spravím, že tých 10 centov zdvihnem a poďakujem za ne. Len tak, ďakujem. A dám ich do vrecka. Práve som zbohatol o 10 centov. Keď nebudete vďační za čo máte, ako zistíte, že nie ste vďační? Zistíte to tak, že je buď iba vďačnosť, alebo nadávanie na to, že nemáte viacej. Ak budete denne nadávať, že vám chýbajú peniaze, že chcete lepší život a že henten je debil a tá je krava a že sa vám nedarí, nič nevychádza, ako by ste chceli, tak práve vtedy nie ste vďační. Ja každé ráno, keď vstanem, poďakujem za jednu vec. Vždy za nejakú inú. Niekedy sú to ruky, niekedy sú to nohy, niekedy je to srdce, moje telo. Niekedy sú to peniaze, strecha nad hlavou, posteľ, inokedy je to moja manželka, ktorá pri mne spinka. Inokedy je to naše krásne auto, náš výborný pes, niekedy je to moja kariéra, inokedy je to čisto moje zdravie, niekedy je to čisto existencia za to, že existujem. Keď sa nenaučíte mať vďačnosť, automaticky nie ste vďační a život vám nebude dávať viacej. Život vám dáva viac toho, za čo poďakujete. Úprimne, za tú hojnosť aj za tú trošku, tak generujete viac. Druhý bod, kedy vám život nedá viacej, povie si, že jej stačí, alebo jemu stačí. To je, keď ste Mr. Nice Guy. Keď iných dávate na prvé miesto a seba na druhé, posledné miesto. Keď radšej poviete niekomu áno, aj keď chcete povedať nie. Keď sa radi rozdávate, pomáhate. Keď ste taký ten typ človeka, že veď radšej oni nech majú, ja sa uskromním. Radšej nech majú deti, než ja by som si mala kúpiť novú košelu. Hej, aj keď deti to možno práve nepotrebujú, pretože si to nevážia a im je úplne uprdele, či majú nové oblečenie alebo behajú v starom. Uvedomte si to niektorí. Napríklad niektorí ľudia, čo majú deti, si myslia, že deti sú na prvom mieste a až potom je niekde tam ich vzťah. Ale uvedomte si práve, vzťah vami s vašim partnerom je prvé miesto. Dokonca váš vzťah so samým sebou je prvé miesto, až potom sú deti. Až potom deti prosperujú, až potom sú deti zdravé a šťastné a spokojné. Ľudia, ktorí uprednostňujú svoje deti, dávajú ich na prvé miesto, to glorifikujú, nadnášajú a potom troskotá ich vzťah so samým sebou, toho človeka a vzťah ich rodičov, takže ten partnerský vzťah. A keď nebude partnerský vzťah, čo si myslíte? Deti budú šťastné? Že sa im rozišli rodičia alebo rozviedli, že sa začínajú hádať. Dobre, uvedomte si, že ak nebudete dávať seba na prvé miesto, život vám nikdy nedá veľa, nikdy nedá viac. Keď si neviete dupnúť, povedať svoj názor, zastať si samého seba. Ste možno starka, babka, stará mama, starý otec na dôchodku a vy si chcete konečne nájsť čas na seba, oddychovať, ísť čítať knihy, ísť na turistiku, ísť športovať, ísť na ryby, na bicykel alebo len tak existovať. Ale vaša dcéra alebo váš syn vám domov dovlečú zase vnúčata. Vy máte vnúčata veľmi radi. Radi ich máte, chcete s nimi tráviť čas, ale už by ste chceli povedať nie. Ale hovoríte si, moja dcéra, to má ťažké, ja jej musím pomôcť, lebo tak sa to má robiť, tak to robili moji rodičia a zase vám život nedá viacej. Chcete viac peňazí, série na vás? Viete prečo? Lebo je všetko prepojené. Takže naučte sa hovoriť nie, keď to tak naozaj cítite, naozaj vnímate. Pomáhajte iba zo srdca, ale nie na úkor seba. A ako prvé, začnite byť vďační za to, čo máte. Všetky moje knihy, ktoré som vydal a napísal v audioformáte, aj e-knihy, aj tlačené, nájdete na webe michaldraenik.sk.